Tak v podstate z Dohradce sme prišli určite vyhrať. S tým ideme teraz posledné zápasy určite do každého zápasu. A myslím si, že Hradec má naozaj kvalitných hráčov. Dneska to určite potvrdzoval, mal veľa šancí. Ale my sme boli naozaj veľmi dobre pripravení, či už na tie štandardky alebo na tie dlhé auty. A v podstate vyražali sme do breakov, ktoré určite keby sme premenili, tak prvý polčas mi mohlo byť 3-0 a nikto by nič nemohol povedať. Bolo 1-0 až do záverečných minút a v podstate Hradec tlačil, v podstate každých 10 minút mal nejaké šance. Ale zvládli sme to, uskakali to chalani, či Gábo alebo Plechy, určite výborné výkony taktiež a sme za to radi. Díky moc, teď už prostor pro vaše dotazy, mikrofon je k dispozici tamhle. Můžeme. Dobrý den, v zápise utkání byl jako první golman Tomáš Koubek, tak co se přihodilo, jestli nakonec byl bráně vy? Tak na začiatku rozcvičky sa zranil, sám ani neviem, že čo v podstate mu je. A len v podstate tréner povedal, že ideš do brány, odišiel z ihriska, nevedeli sme nikto, že čo sa deje. A bol som určite na to pripravený, som na každú variantu pripravený, každý zápas, hoci čo sa môže stať, takže bol som na to pripravený. Ještě můžu doplnit, jak těžký prostě v takhle důležitý zápas, to takhle důležitý moment prostě vlízt do brány, když s tím člověk vlastně nepočítá, byť jako chápu, že jste připravený na každou alternativu. Tak určite bol to ťažký zápas ešte aj vonka a myslím si, že som bol na to naozaj fakt dobre pripravený a myslím, že som to zvládol naozaj dobre a nejak, že by som bol v strese alebo niečo si myslím, že nebolo ani vidieť a ja som sa cítil naozaj dneska fakt dobre. Dobrý den, Ivane, gratuluju k vítězství, k 0. Poprvé dneska před váma vlastně nastoupil Honza Knapík, který střídal ve druhém poločase, tak co jste říkal na jeho výkon v těch závěrečných minutách? Tak myslím si, že to Vyško určite nám tam pomohol zo párkrát, vyhrával tie dôležité súboje a myslím si, že v podstate po tom zranení to mal naozaj ťažké a teraz dúfajme, že sa dostane do takej formy, ako keď som prišiel. Jaký to je pro golmana? Hradec má množství vysokých hráčů, že Tomáše Petráška, to je úplně golem a byl tam 11 rohů. Hradec každý out házel dlouhej do vápna, tak jak tohle složí třeba na koncentraci pro vás? Tak my sme sa koncentrovali všetci na to, v podstate naozaj fakt celý týždeň sme sa na to pripravovali, že v podstate oni tam budú hádzať dlhé auty alebo tie rohy a myslím si, že sme to zvládli. Ja som bol na to určite pripravený, v podstate tam išli do mňa stále každý jeden roh alebo aut, ale myslím si, že sme to dobre uskakali. V první sezóně tak jste v první šestce, tak zvládnete to doma v příští týden, abyste se tam udrželi? Tak ako som hovoril už vonka na rozhovore, že v podstate prvý ten krok do šestky sme ako keby zvládli, ešte potvrdiť to doma pred vlastnými fanúšikmi a dúfajme, že to zvládneme, veríme v to a určite budeme chcieť vyhrať.